Že dobrý, nedože celý život mám problém s jazykom, ešte aj životnú partnerku som takú dostal, že peklo je prechádzka parkom. Ľudia, ja som jazyk mal furt dobrý, ale v otázkach lásky a erotiky som bol vychovaný tak nešmelo. Ja v každej žene videl hrych a nebyť z neboštíka dzeda, ja še do dneška neožením. Ľudia, nikda nezabudnem, už takí starší chlapci, išli sme sobotu, nedeľu s divčatami pod stany, a to tí starší huncúci me dali spať pod stan z jednu kočku. Ľudia, co ja tam strachu prežíval. Ja zleknutý šedzel v kuce stanu, ona še rozvaľovala, furt trepala o mešacu, o hvizdoch, ja len čekal, kedy zašpi a na druhý deň hutorím dzedovi dzedu. Ja mocno zhrešil, mocno, Ander. Za trest vypiješ 2 vedra vody. A to preco? To je dávka pre jedného vola. Ľudia, prišol som do rokoch, trebalo še mi ženic, dzedo mi nabalil eržu, a hovorí, ber ju, Ander, ber. Pri nej v láske nebudeš mať soka. Ľudia, mal pravdu. Ja pamätám, jak Hnežka, išli sme na sobaš, mraky jak olovo, dýžľal, výchor, hrmavica, blesky, a ja, mladý, sprostý, ja nechápal, že to me nebo varuje. Ale ona zo začiatku nebola taká. Ona bola nežná, čekali sme perše decko, ja som ju v sanitke nesol do porodnici, tak slizy mi cekli po tvári a ona me tak hladkala. A hovorí, neplač, Anderku, neplač, ty za to nemôžeš. Ľudia, ja bol dojatý. Hnežka je jazyk vyrosnul jak burina, už je jak šafel. Minule sám pre sebe tak hutorím, dzivče, ty keď zomreš, tebe do cintorína na 2 raz odnešem. Ľudia, boli sme v kine, ona potrebovala 3 stoličky, za ňu šedzel, tak skončil film, ja mu hutorím, vy ste veľo z toho filmu nevidel však, ale hej, pán Ander, ale hej, našťastie pani Erža má po náušnici dziru v uchu. Ľudia, potrebovala fotku na pas, ideme do fotografa a ja mu hutorím, prosím vás, odfotíte moju paňu. Pre vás, pán Ander, bez všetkého, jak to Erža začula. Čo to trepete? Čo si myslíte, jaká som ja? Žiadne bez všetkého. V bluzke. Ľudia, on še roztresol jak osika, ona keby ho labu zašla, tá je neboštík, 2 hodiny kolo nej behal s aparátom, kým chytil ten moment, že mala zavretú papuľu. Ideme do kaderníka, ona vyšla vonka, hlava jak ješ, už len jablúka na nej chybeli a naraz lecel vtáčok a obdaril ju rovno na pleco. Ľudia, ja še tak šmial a ona, čo sa smeješ, ty somár? Zober nejaký papier a teraz mám za tým vtákom ucekať. Ľudia, boli sme še kúpať na Šírave, mne šerco pukalo. Plavčík mi hutorí, pán Ander, pri všetkej úcte voči vám,
keby sa pani Erža chcela kúpať aj večer, musí mať na hlave červené svetlo, lebo tu lode chodia. Ľudia, ona še furt ponárala, každý hýkal, co robí, a jej chudere zuby vypadovali. Ja som išiel do bufetu, ona še topila, zešec chlapi ju cahali vonka, a keď videli, co vycahli, prišli še mi ospravedlniť. Ľudia, a to tá žena mne povie, že ona bola modelka jednému maliarovi a ten obraz sa volal Víla a zmija. Reku, a Vílu kto modeloval? Minule mi hovorí, predstav sebe, Ander, jeden muzikant mi povedal, že mám krásnu postavu. Bože. Eržo, to je, keby maľár povedal, že krásne špívaš. Ja od zlosti išiel na pivo a ona za mnou kričí, Ander, nieže prídeš pozno, lebo príde murár schody robiť a ja ce do bytu nepuštím, že by si schody nepokažil. Ľudia, v karčme leci čas jak šalený, prišla polnoc, ja som videl, že som v pruseru, idem domu, starý somár, že vám trepem po zábradľu do bytu, ani svetlo som nezapalil a ona z posteli kričí, prišiel si ty, starý krokodil. Prišiel? Máš šťastie, že murár neprišol. Ale ja som využila čas a namaľovala som zábradle. Ľudia, chcela nový kožuch, reku, ošalela si. Ja celý život po javiskách len na kožuchy budem zarábať. Ander, ja ho chcem. Ľudia, ja som vystupoval v Nemecku a tam bol taký kožuch za 500 marky. Kúpim šalenej, bude pokoj a že by som neplácil veľké clo, na balík som napísal cena 150 marky. Ľudia, ona mi telefonuje o pár dní, Ander, kúp ešte 3. Toto je dobrý obchod. Ten som predala za 200 marky. Ľudia, chcela papagaja, co hutorí, bo ja som furt na cestách, leku už jedného mesto kury uvarila. Ander, ja ho chcem. Ľudia, prídeme do obchodu s papagajmi, ale taká rozšafnutá prišla k jednému. No čo, hlupáčik, vieš rozprávať? A ten papagaj, a ty krávo znáš lítať? Ľudia, ja som v momente kúpil 2, tak odpľúc jej nikto nepovedal. Ona celé hodiny šedzela pri klitke, reku, co tým vtákom nedáš pokoja? Ander, ja chcem znať, ktorý je samec, ktorá samička. Na co si je to? Buď ticho! Ľudia, nachytala ich na kope, samcovi vyholila hlavu, že by ho poznala, večer príde sused na návštevu, lisí hlava jak koleno, a jak ho papagaj uvidel, aj tebe nachytali pri milovaniu. Ľudia, a kuchárka. Ona keď zdá, co uvarí, ja še pýtam, co to je, že keď sme zobere sanítka, aby som znal doktorom vyšvetliť. Minule sme celá rodzina boli na chalupe, ona navarila harčok fazuli, ja neznám, starú šmetanku tam dala, abo co? Ale my sme behali jak automatčici na Dukle. A ešte vnúčka príde z dvora, aj kuri jedli fazuľu. Reku, nie, to dedo kvočí pri kurníku. Ja jej hovorím, Eržo, ty raz nás otravíš. Ľudia, jak ja to povedal, ona skočila do mne, Ander,
ja už týždeň varím nezamestnaným a bezdomovcom. A mám úspechy. Reku, to je pravda. Už polovica našla byt aj robotu. Ľudze, a jak zostarla, ju na staré roky erotika ulapila, ona mne ide zodrac, víme, Bratislavčanie, vidíte, možno pošle dní raz, ona len to te satelity kúka a minule hovorí, Ander, ideme na rande ako pred rokmi. No ja za ňu jak malý pes a ona, cítiš to, čo ja? A reku, hej, tak si mal zobrať baterku, aby sme do toho nestúpili. Ľudze, my sme še tak zvadzili, Eržo, radšej pôjdem na Tahiti. Čítal som v novinkoch, že tam každá žena mužovi po každým milovaniu plací $50. Ľudze, ona še začala tak šmiac, kabát jej na chrbce puknul, Ander, ja zvedáva, jak ty by si vyžil z $50 na mešac. Ľudze, ona mne tak hliboko uražila. Ja naštudoval literatúru, tam som vyčítal, že v mojím veku treba jesť veľa zeleru. Ja prišol na trh, cetko, máte zeler? Nie, ale kúpte si por. Obsahuje veľa fosforu, cetko. To kúpim, keď budem chceť švicic. Ľudia, a ešte keď príde švekra, oni dva dokážu urobiť taký scenár dňa, že aj slon by išiel na strom jablúka obírať. Ja milujem svoju švekru. Ja som taktný muž, ja nepatrím medzi tých, jak minule vám stojím v kostole a pri mne jeden modlil. Pane Bože, milujem svoju svokru, ale keď ty ju miluješ viac, nech sa stane voľa tvoja. Ja svoju švekru milujem. Minule prišla na návštevu, ja už predsieni jej dávam dolu kabát, reku, mama, na dlho ste prišli, kým vás nebudem otravovať. Tak krátko. Dal som jej cukrík, okoštujte, či dobrý. Je výborný, no vidíte, a pes ho vypľúvnul. Ľudze, nastal cirkus, Jaše od zlosti išol opic, v noci ležím na posteli, žalúdok jak na oceáne, ja len hore dolu behal a ráno hutorím, Erzo, to my odkedy na záchodze máme dvojkrydlovo dvere? Ošálel si? Tá prebač, ja chodil do skrini. Na to prišla dzivka pozno zo zábavy a Erža spúšila, Ander, to bude taká jak ty. To je tvoja výchova, lebo od malašie rozprával sprosté rozprávky. Varila mamička kažičku, varila, tomu dala na tanierik, tomu na lyžičku, tomu na myštičku, tomu na vidličku, tomu dala. Aspoň nebude rosnúť taká sprostá, jak ja. A tak na ňu kúkam, Eržo, ty si vážne nežné pohlavie. Ľudia, jak ja toto povedzel, ona vypla hruď a hovorí, Ander, mne už v škole kavalieri nosili bombonieri. Každý deň som domu doniesla 3-4 bombonieri. Reku, to je pravda. Lebo keď sa chlapci stavili a dachto prehral stavku, mal dva možnosti. Abo si dať bosk, abo si kúpiť z bombonieru. Je to dobré, existuje staré, ale krásne porekadlo, že zo ženu je zle a bez ženy je ešte horší, ale dámy, jak tu šedíte v sále, ja hliboko zmekám svoj čarovný kalap nad vašu rýchlu logiku.
Ja nikdy nezabudnem, k jednej prišli na návštevu trojo kurizanci, muž bol na služobnej ceste, nečekane še vrácil a ona bleskovo uvažovala. Každého zaviazala do mecha, vyšmarila na balkón, muž še navečeral, išol na balkón zapáliť. Čo to za vrecia? To mama poslala, aby sme sa mali lepšie. Hej, dobrá švekra. Kopnul do jedného mecha a z mecha ešte ozvalo bé, o jahňacina, tu ja milujem. Kopnul do druhého mecha, kroch, kroch, aj bravčovinku poslala zlatá. Kopnul do treceho, cicho. Kopnul ešte raz a z mecha ešte ozvalo, keď sme ticho, tak sme zemiaky.